Už si detka zmákla, kedy rozbalíš náš vinársky plán. Milujem ťa. Síko. Veď si mi vravela, že by sa ti páčilo, keby sa tí dvaja dali dohromady. No ale on počas toho dohaduje rande s nejakou 20-ročnou pobehlicou. Ja ťa milujem. Ja ti neverím. Práca z firmy. A aj z môjho života v živote ťa nechcem vidieť. Bol by som rád, keby si tú kartu predtým ešte overil. Nestojím o žiadnu improvizáciu. Takže je to všetko pravda. Nechal som sa klamať celý ten čas. Zradila ma. Hanbím sa, že som bol taký hlúpy. Potrebujem zmeniť prístupové kódy do firmy A, do prevádzok. Len tak? Svoje rozhodnutie pred vami obhajovať nemusím. Alica je naživé, hoci je v dosť zlom psychickom a zdravotnom stave a žije aj Kofi. Ale to je úplne skvelá správa. Tá druhá informácia. Za ich oslobodenie treba zaplatiť 50 000 eur. Tak ty si myslíš, že so mnou môžeš vydrbávať? Ja nechápem. Nie. Čo si mi to dal za kartu? Šťastie nájsť, tak kde mám ísť? Hľadám ho, kde sa len dá. Strácam nádej, nevládzem snívať, čakám zázrak, musím tam prísť, že nás dá, že sa raz nájdem, zatiaľ však neviem sa nájsť. No tak... Ty si myslíš, že som totálny idiot? Nemyslím. Tak prečo sa snažíš so mnou takto primitívne vydrbať? Dáš mi kartu a predtým zmeníš prístupové kódy. Ale ja som nič nezmenil. K tomu by ma vo firme ani nikto nepustil. Tak prečo tá zasraná kartička nefunguje? Čože? Veď ja neviem ani, ako sa to robí. Alebo si bol príliš zhovorčivý, čo je ešte horšie. Komu si to zavesil na nos? Nikomu. Ale no tak prosím ťa, spomeň si, pre tvoje dobro. Prísam, ja som to nikomu nepovedal. Veď ja o ničom ani neviem. Ako by som mohol niečo vedieť, veď ja ani neviem, čo si s tou kartou chceli urobiť. 50 000 eur? To je úplne šialená suma. A nedá sa s tým už nič robiť? Nie, nedá. To nemám šancu zohnať. Filipa, čo keby si sa pokúsil ešte vyjednávať? Pôvodne chceli 80, na túto sumu som to stlkol ja. 50 je ich posledné slovo. Ak ich teda chcete mať doma čo najskôr, toto je jediná šanca. Alebo potom ostáva legálna cesta cez Brusel. Nie, to neprichádza do úvahy. Čo sú to vôbec za ľudia pýtať takúto horibilnú sumu? S kým to jednáte? Abadi je môj dlhoročný spoľahlivý partner. Vie, ako sa k Alici dostať. Tá suma sa vám môže zdať prehnaná, ale nie je. Sú v tom náklady na oslobodenie Alice. Suma za vyzdvihnutie Kofiho, jeho prevoz. A bezpečné dopravenie obidvoch na Slovensko. Každý, kto je do toho zapojený, riskuje. Nenecháme ich tam. Sú to len mizerné peniaze, zoženieme ich. Musíme ich zohnať. Aj keby som ich mal vyhrabať z podzeme. Ten obed nebudeš? Oci, už tu takto sedíš 2 hodiny. No a čo? Veď ja viem, že ti Ingrid veľmi ublížila. Nechcem o tom hovoriť. Dobre, nemusíme o tom hovoriť, ale musíš sa vzchopiť. Čo ak ja už sa nechcem vzchopiť? Prosím ťa, daj mi pokoj. Oci, ak Todd na nás niečo chystá, tak musíme začať konať. Tak zabojujte vy. No, my sme všetci pripravení.
Ale bez teba to nepôjde. Mne celé vinárstvo môže byť ukradnuté. Nech ľahne popolom a nech vinice zhnijú. Robte si, čo chcete. Ako môžeš niečo také povedať? A dajte mi láskavo všetci pokoj. Ako chceš. Pín. Tvoj pín. 0. Mimoriadne vystižné číslo. No tak. Ale čo? Tak niekomu na tebe predsa len záleží. Kto ma hľadal? Tak to by si neuhádol, kámoško. A čo také dôležité ti chcel povedať? Slavo, musíme sa spojiť. Prosím ťa, ak si sa do niečoho zapletom s Totom, tak robíš veľkú chybu. Prosím ťa, ozvi sa mi, inak firme a tvojmu otcovi už nik nepomôže. Buď aspoň raz v živote chlap do šlaka. Tušil som to. No čo sa teraz, tiež mám pre teba dobrú správu, že viem, kto je ten dobrodinec, ktorý tak intenzívne chce pomôcť tvojmu tatkovi. Čiže, kto by bola? Igor? Zima. No, všetko ostáva podľa plánu. Novú kartu budeš mať ešte dnes. No, ale už bude fungovať teraz? No nie, nevidel ma nikto, ale takéto šťastie nemusí mať furt. To vám je dúfam jasné. Ak sa niečo dodrbe, ja idem od toho. Tak nech už sa radšej nič nedodrbe, vieš prečo? Pretože sa chceš vylízať z tých svojich rodinných sračiek. A ako si dobre spomínam, k tomu potrebuješ mňa. A ešte jedna maličkosť. Keď hovoríš so mnou, poriadne si rozmyslí, čo ti vyletí z papule, jasné? Prepáčte, dobre, ja viem. Ja mám nervy v kýbli z toho súdu, veď viete. Jasné. Nič sa nedodrbe. Dobre. Detko? Čo ja viem, vyzerám v tom seriózne? Si elegantná, Evike, ako vždy. Ja neviem, nemala by som si dať na seba niečo tmavé. Ale prečo? Po tom súde budeš predsa oslavovať, nie? Adam, len nepôjdeš v pohrebnom. Prečo sa tvári, ako keby sme za to mohli my? Lebo sa cíti ako hlupák. Nechal sa nachytať. Ale treba vydržať, to prejde. Len si musí pozbierať to svoje ego. Hlavné, že keď mu Slavo hovoril, aby si na ňu dával pozor, tak mu neveril. No to vieš, zaľúbený chlap, hotová pohroma. Ale my ho práve teraz potrebujeme. Nesmie byť paralizovaný. Ale otca nechaj na mňa, ja sa s ním porozprávam. Ty sa sústreď na to, aby súd dobre dopadol. Ďakujem ti, detko. Idem si ešte pre veci. No. Ja už musím ísť, ale vy to tu bezo mňa zvládnete, že? Ďakujem, Dáši, za všetko. Ešte neďakuj. Až keď bude Kofi za Alicou na Slovensku. Som na teba hrdá, Filip. Ďakujem. Tak ja idem a držte mi palce na súde. Teda Eve a Laure. Odkážte im, že na nich strašne myslím. Majte sa. Tak koľko toho máme? Ja som za posledný polrok našetrila 1000 a veľmi rada ju priložím. Nie, Ninka, nemôžeš zostať úplne bez peňazí. A 1000 pri takejto sume naozaj nič nezaváži. Ja viem. Ako to počítam spolu s vašimi úsporami, nám k cieľovej sume chýba ešte 20 000 eur. Stále strašne veľa. No nič, musím sa obrátiť na rodičov. Moja rodina by určite pomohla, ale vieš, ako sme na tom. Ja viem, Ninka, myslel som svojich rodičov.
Môj otec má Alicu veľmi rád. A podľa mňa nebude mať nič proti, aby mi požičal. No vidíte, nebude to nakoniec také beznádejné. Keď sa vráti z Moravy, tak pôjdeme hneď vybrať peniaze. Ja mu ich potom vrátim. Ja neverím, že sa nám napokon podarí vyzbierať takú sumu. Pokiaľ sú peniaze, potom by to mohlo výsť. Oui, oui, oui. Oui, monsieur Abadi, oui. Aujourd'hui? Pourquoi? Čo sa deje? Dýchajte. Áno, pekne zhlboka, hej. Dýchajte, fajn, výborne. No, a teraz zadržíte dých. Tak ako keď na ulici zrazu zbadáte vášho chalana. Žiadneho nemám. Ale prosím vás, to vám neverím. Vám sa muži musia hádzať pod nohy ako rohošky. No, dýchajte. Ešte. A teraz nadýchnite sa, zadržte. Tak. A dýchajte. No, výborne. Môžete sa obliecť. Dých je čistý. Ste v tip-top stave zvnútra aj zvonka. Hej? No, takže výsledky odberov vám zavoláme. Dovidenia, pán doktor. Ruky boskávam. Dovidenia. Nech sa páči. Ďakujem pekne, dovidenia. Dovi. Podám ti gázu? Nech si utrieš sliny. Dorotka, čo my žiarlíme? Nie, je mi na zvracanie. Skoro si spadol do podprsenky. Prepáč, ale čo som ju mal počúvať cez bundu? Môžem ti z karty vypísať jej telefónne číslo. Keby ti náhodou nevyšla tá slečna z netu. Možno, že by si ju uslintal na nejaké to rande. Snažil som sa byť príjemný. Pacienti takto chorobu ľahšie znášajú. Majú na nás príjemné spomienky a radi sa k nám vracajú. Takže my dnes liečíme flirtovaním. Som zvedavá, či túto metódu použiješ aj na 80-ročnú pani Hájikovú. No čo si taká odúta? Igor robí problémy? No, v tom prípade som tu aj pre teba. Igor je jeden milý chlap, ktorému sa dá veriť. Dobre. Založ to, prosím ťa. Nemám čas. Prepáč. No, ja si počkám. Ja mám času dosť. Abadi už začal pripravovať akciu, skontaktoval sa so svojou spojkou na mieste. Nemám dobré správy. Stalo sa niečo o Alici? Nie, ale nemáme toľko času, ako sme si mysleli. Väzňov majú presunúť v najbližšej dobe niekam inam. Kedy? Možno o týždeň, možno zajtra, možno dnes. Každopádne ich presunú niekam, kde môj kontakt nebude mať dosah. Čo to znamená? Prevezujú niekam, kde môj kontakt nebude mať známych ani vplyv. Už jej nebudeme vedieť pomôcť. No ale nie je isté, že ich prevezú hneď, nie? To sa nedá vedieť, ale už teraz sú pred presunom vo väzení zvýšené bezpečnostné opatrenia. Suma, ktorú treba teda vyplatiť, sa bude každým dňom navyšovať. A prečo ju vlastne majú presúvať? To robia bežne zahraničným väzňom. To sú také hry, ktorým nikto okrem nich nerozumie. Prepáčte, ale pre mňa to vyzerá skôr na vydieranie. Naozaj môžeme tej vašej spojke v Kongu veriť? Ten človek by ma nikdy nepodrazil. Prečo? Zachránil som mu ženu aj syna. Ona skoro skončila v armádnom bordeli v Brazzaville. Mali boli už v adopčnom programe. Vyťahol som ich z toho. Prepáčte, mne sa to zdá celé neuveriteľné. Kedy sa vracia váš otec? Mal tam ísť na otočku, ale zdržal sa tam. V tom prípade to urobíme inak. Tých zvyšných 20 000 zložím ja. Prosím. Toto by ste urobili? Prečo? Neviem, či je práve čas na dlhé príbehy. Berte to tak, že mám na to svoje dôvody. Nervózna?
Peter sľúbil, že mi zavolá hneď, ako prejde cez hranice. Zatiaľ sa stále neozval. To zvládneme aj sami. Môžeme si to prejsť, ak ťa to upokojí. Nie, netreba. Už to viem celé naspamäť. Tak mi to zopakuj. Takže, mám byť pokojná a vyrovnaná. Odpovedať mám iba vtedy, keď som vyzvaná tebou alebo súdkyňou. Navrhujeme úpravu styku na interval 2-krát mesačne v mojej prítomnosti po dobu 1 dňa. Styk otca s dieťaťom bez mojej prítomnosti, ako aj striedavá starostlivosť nie sú žiaduce pre moje dieťa. Výborne. Som si istá, že to vyhráme. Pozri, čo to so mnou robíš, som úplne hotová. Nádych, výdych. Je čas. Ideme, dobre? Peter. Peter. Prepáčte, že meškám. Kde si bol? Zdržal som sa. Na diaľnici nejaká havária. Ja som spravil asi 20 priestupkov, aby som to stihol včas, takže sa ma na nič nepýtajte. Dobre, no, hlavne, že si tu. Dobre, takže bude lepšie, ak dovnútra pôjdete osobitne. Ja pôjdem s Evou a ty prídeš za nami, dobre? Jasne. Potom si sadni niekam dozadu. Dobre. Pripravený? Hej, ja hlavu hore. Poď. Ja dám aspoň tú 1000, prosím. Neviem si predstaviť, že budem niekde platiť peniazmi, ktoré môžu pomôcť Kofimu a Alici. Dobre, teda teraz každý zabehne do svojej pobočky a vyberie sumy, na ktorých sme sa dohodli. O hodinu sa stretneme na pošte. Prečo tam? Musíme ich poslať prevodom, aby ich mali ešte dnes. Filip, chcem sa vám poďakovať. Bez vás by sme nemali žiadnu šancu. Je to moja práca. Ale netežme sa priskoro, ešte sa všeličo môže zvrtnúť. Poďme. Dúfam, že to klapne. Neboj sa. Vyjde to. Poslali ťa za mnou? A prečo? Či si náhodou niečo neurobím? Ty nie si ten typ. A prečo nie? Lebo som zbabelec a korunovaný hlupák. Chcem byť sám. Dokáže to niekto pochopiť? Prišiel som sa len s tebou o niečom porozprávať. O firme, nie? No jasné. Firma. Je mi jedno, čo sa s ňou stane. A vôbec nechcem nikoho z vás vidieť. Je mi z toho zle, ako sa ma snažíte utešovať. No, pekne, pekne. Tak, a teraz ti je už lepšie? Nie. Takže môžem si prisadnúť? Navrhovateľka a odporca doposiaľ nepredložili rodičovskú dohodu o úprave rodičovských práv a povinností, preto o tejto úprave musí rozhodnúť súd. Na základe žiadosti navrhovateľky sa bude posudzovať návrh na obmedzenie styku otca s maloletou a zamedzenie striedavej osobnej starostlivosti v prospech matky. Je odporca s touto žiadosťou oboznámený a súhlasí s návrhom, ktorý sa v nej stanovuje? Nie, nesúhlasím. Nech sa páči. Ako otec žiadam, aby som sa so svojou dcérou mohol stretávať samostatne, pravidelne a aj bez prítomnosti matky. Požiadavku odporcu beriem na vedomie. Chce sa k požiadavke vyjadriť aj navrhovateľka? Áno, žiadame, aby bola námietka odporcu zamietnutá. Je neadekvátna a nie je v súlade so záujmami dieťaťa. Na to, čo je adekvátne a čo nie, na to sme predsa tu. Nech rozhodne súd. Upokojte sa, pán riečník. Ja sa nemôžem upokojiť, keď ma chcú pripraviť o moju jedinú dcéru. Zatiaľ nemáte slovo. Celý ten prekliatý vinohrad som vybudoval preto, aby som zabudol, že som stratil ženu. Celé tie roky som len drel, staral sa o deti, nič si nedovolil. A potom zrazu
všetky zábrany hodil som za hlavu. Ja som sa do nej zalúbil. Chápeš to, detko? No, dobre. Ja som si myslel, že je to zázrak. A zrazu bác, studená sprcha. Bol to len podvod. No tak ale čo som čakal? Naivný starý chudák. To mám za to. No, tak ťa proste obalamutila, to je všetko, vieš, koľkým sa to už stalo. Teš sa aspoň z toho, že ťa prebrala k životu. No prečo stále nad sebou fňukáš? Všetko je moja chyba. Neustále dôverujem ľuďom ako taký blázon. A oni ma opustia, zradia a oberú o všetko. No, preháňaš, Ivanko, no tak. No, ale to sa mi deje celý život. A teraz len pozorujem a vidím, že svet je úplne iný, ako som si myslel. Nie je to smiešné zistiť to akurát teraz, keď pomaly človek stojí nad hrobom. Ty a nad hrobom? A kde som potom ja? Pán odporca, máte slovo. No, nemyslím si, že som nespôsobilý stretávať sa so svojou vlastnou dcérou. Dokonca všetky veci, čo mi Eva vyčíta, sa snažím riešiť. A už si myslím, že sú niektoré aj vyriešené. Môžete byť konkrétnejší? Manželka, teda bývalá manželka tvrdí, že som agresívny a že mám problém s alkoholom. Nie je to pravda. Aby som dokázal, že to nie je pravda, bol som na detoxikačnom a psychiatrickom pobyte a výsledky žiadam zaradiť do spisu. Som úplne v poriadku. Mám stálu prácu, v ktorej sa mi teda celkom darí a chcel by som predvolať svedka Alexandra Tóta. Nech sa páči. Svedok nech predstúpi pred súd. Vaše meno a vzťah k odporcovi. Alexander Tóth, som jeho zamestnávateľ, majiteľ súkromnej bezpečnostnej služby. Pána Riečného poznám ako seriózneho a spoľahlivého chlapa. Som s ním v práci mimoriadne spokojný. Pán svedok, nezaznamenali ste u odporcu nejaké výkyvy nálad, agresívne správanie alebo incidenty s druhými osobami? Nie, nezaznamenal. Hoci pracuje ako SBS-kár, všetko sa snaží riešiť zmierlivo a racionálne. Aj preto patrí k mojim najspoľahlivejším zamestnancom. No, ale jeden incident tu bol, nie? Áno, to je pravda. Pred časom bol pán Riečný hospitalizovaný a dlhšiu dobu práce neschopný. Podľa lekárskej správy a záznamu z polície bol napadnutý druhou osobou. No, to výsledky lekárskeho vyšetrenia by sme chceli zaradiť tiež do spisu. Prepáčte, chcem však zdôrazniť, že okrem tohto prípadu o žiadnom jeho ďalšom incidente neviem. Navyše pán Riečný v ňom nevystupoval ako agresor. Napadol ho Peter Rozner, súčasný druh jeho bývalej manželky. Som presvedčený, že išlo o zámernú provokáciu s cieľom priťažiť pánovi Riečnemu tu pred súdom. Aj preto som súhlasil s tým, že pôjdem vypovedať v jeho prospech. Pán Riečný je správny chlap a bol by som nerád, keby sa nemohli naďalej stretávať so svojou jedinou dcérkou. Chcete ešte niečo povedať? Nie, to je všetko. Nech sa páči. Môžete ísť. Pani sudkynia, rady by sme požiadali o krátke prerušenie pojednávania vzhľadom k novým skutočnostiam, ktoré predložili odporca a svedok. Súhlasím. Ďakujem. Mojím starým kostiam je už zima. Nejdeme domov. Ty pokojne choď. Nie je tu dobré. Ivanko, veď prechladneš, neblázni. Ja nikam nejdem. No dobre, tak posedíme. Nazdar. Ahoj. Dorotka, rád ťa vidím, ale nevidíš, že už som spinkal, som po nočnej. Prepáč, nechcela som ťa budiť. Prepáč. Neboli sme náhodou včera na nákupoch? Boli, ale tresku sme nekúpili. A ja súrne potrebujem tresku.
A tie 3 kilá zvyšné sú pre koho, čo? To je všetko pre mňa. Celý deň som nič nejedla. Sa mi dvíhal žalúdok z Buranovského. Myslíš, že mám mojej mame povedať, že Buranovský obháňa kategóriu 16+? A ty si myslíš, že ti túto dilemu pomôže vyriešiť treska? Ryba stimuluje mozog. A ja nemám pocit, že aj majonéza má podobný účinok. Na mňa má, vidíš to? Lebo ja nie som taká necitlivá ako ty. By si už dnes videl. Prešiel okolo neho ženský zadok a išlo mu oči vypadnúť. Nechám to! Dorotka, ty sa chceš za každú cenu pohádať? Áno. V tom prípade ja miznem z domu. Počkaj. To mi nemôžeš urobiť, Igor. Musím, Dorotka. Ja totiž nie som necitlivý, vieš, a nechcem sa pozerať, ako sa o pol hodinu pozvraciaš. A nechcem sa s tebou hádať. Dobrú chuť. Ahoj. Prečo ste mi o tom nepovedali? Ale to bolo celé naopak, ten človek to prekrútil. Robo Petra vyprovokoval a teraz už chápem prečo. Tak o tom skúste presvedčiť súd. Najmä, ak je v policajnom zázname napísané, že bol napadnutý cebou. Ako ste mi toto mohli nepovedať? Ty vieš, aké svetlo to vrhá na Evu? A prečo na ňu veď nič neurobila? Áno, ale my máme naše argumenty postavené na tom, že žije v usporiadanom vzťahu. A teraz súdkyňa ten váš môže vyhlásiť za rovnako nestabilný. A čo presne to znamená pre nás? Čo tak? Súd môže prihliadnúť na Robovú snahu o lepšie správanie a môže mu priklepnúť väčšie rodičovské práva. Ale veď Robo klame, čo to naozaj nikto nevidí? Vy. Spravili ste chybu. Keby som o tom vedela, tak sa na neho pripravím a nájdem dôkazy, že ten incident prebehol inak. Ale mne by v živote nenapadlo, že vytiahne práve toto. Ale počkaj, predsa nemôžu rozhodnúť na základe jednej hlúposti, nie? Ten človek je grázel, je to psychopat. Už dávno mal patriť do basy. Ja viem. Lenže Robo má silného a dôveryhodného svedka. Toto vôbec nevyzerá dobre. Ja som taký debil. Som si to vôbec neuvedomila. Ten hajzel sa mi ešte smial do ksichtu. Presne vedel, prečo to robí. A nemohli by sme to teraz prerušiť a prísť o pár dní aj s dôkazmi? Toto žiaľ takto nefunguje. Ale upokojíme sa, dobre? Súd sa takmer vždy prikloní na stranu matky. Takže žiadna hysteria, okej? V živote som nevidela toľko peňazí v jednej obálke. Vyzeralo to tak, že ani tá pani na pošte. Ešte sa mi z toho chvejú ruky. Ale dobre to dopadne, cítim to. Teraz nás čaká práve, že to najhoršie. Čakať na telefonát, či všetko klaplo. Inak, niečo vám ukážem. Keď som vyberala kartu, z peňaženky našla som fotku, ktorú si mi dal. To je Kofi? Chvíľu som neveril, že sa nám to podarí. Teda aspoň táto časť. Všetko dobre dopadne. Uvidíš. Podobne som sa cítila, keď bol Martin v Kongu pod nejakými troskami a ja som vôbec nevedela, čo s ním je. Vy ste mali nejaký incident v Afrike? Robil som lekára bez hraníc. Padla na mňa vybuchnutá budova, skoro som zomrel. A tak na Afriku nič zvláštne. Chápem aj. Preto toľká starosť o toho chlapca. Dostal som šancu žiť. Mám čo Afrike vracať. Mali ste určite veľké šťastie. Bol to skôr zázrak. A ja mám odtiaľ zo pár pekných spomienok. Tá krajina nedáva nikomu nič zadarmo. Ako sa vám to stalo? Tiež nič výnimočné. To stačilo. Idem ja pekne domov. Ak sa ti tu na cintoríne tak veľmi páči, tak ja ti sem prinesiem aj večeru. Ivanko, ešte sem nepatríme. No, mal by si sa spamätať. A tá mladá žena nosí pod srdcom tvoje dieťa, ktoré za nič nemôže.
a ktoré vás spája. A to je viac ako to, že ťa obalamutila. Počkaj. Ideš domov? Idem. Dorotka? Dorotka, kde si? Fíha, ty vyzeráš ako zombie. Tak už som ťa kopla do prdele, keď som vládal. To je z tej tresky, že? To prejde. Môžem sa ťa niečo spýtať? Mám sa báť? Ľubíš ma? Počkaj, Dorotka, ty... Niečo som sa ťa pýtala. Viedáš to tu halabala. Máš výkyvy nálady, pýtaš sa ma, či ťa ľúbim? To je taká ťažká otázka, že to musíš takto analyzovať. Nie, to neber vzlom. Ja sa teším, ja sa strašne teším. Som to nečakal tak skoro. Takže si? Čo či som? Si v tom? Ale nie. Čo už ti úplne šíbe? To z tej tresky. Z tresky? Počkaj. Bola v zľave. Čo je s ňou? Tesne pred zárukou. Ale vonia dobre. Pozri. Prepáč, to som nechcel. Vyzeráš úchvatne. Prosím. To si nemusela. Ale áno, za niečo musím skryť ten svoj výzor starého zmoknutého vlka, aby si ma aspoň pustila dnu. Ďakujem. Tak sadni si. Ja ich dám do vázy. Aj tak ešte chvíľočku musíme počkať, lebo ide mi umývačka a keď ju nevypnem, hrozne vrčí. Vilka, neviem, či by sme predsa len nemali Dorote o nás povedať. Začína to byť s ňou čoraz zložitejšie, keď musím zahmlievať. Áno. Niečo tuší? Počula náš telefonát, tak som musel klamať o dušu. A koho si vymyslel? No, povedal som, že idem von s jedným bývalým spolužiakom. Fú, no, to ja by som nevedela tak pohotovo klamať. Hneď by som bola červená. A na čo to ideme? Skrotenie zlej ženy. No tak toto si urobil na schvál. Aby som vedela, čo ma čaká. Čo? Ale čo, teba krotiť netreba. Ale ak je tvoja dcéra tvrdohlava po tebe, tak ma ešte čakajú rôzne prekvapenia však. Prepáč. Petranská? Igor? Preboha, čo sa stalo? Ivan, urobím ti čaj? Nie, ďakujem.
Ona? Ona. No dobré, a ty sa jej neozveš? Neviem, nechcem. Dnes mám toho dosť. Ivan, takto sa problémy neriešia. Zoltán, naď pri telefóne. Ivan je tu pri mne, hneď vám ho dám. Bohužiaľ, teraz s vami nemôže hovoriť. Hádam, sa vám ozve neskôr. Nemôže, či nechce? Potrebujem s ním hovoriť. Prosím vás, nemohli by ste ho nejako prehovoriť? Ja mu všetko vysvetlím, len nech mi zavolá, alebo sa tu zastaví. Dobre. Prosím vás, veľmi vás prosím. Áno, Ingrid, urobím všetko, čo bude v mojich silách. Ale nič nesľubujem. Ingrid, ja neviem, čo vás k tomu viedlo, ale nezaslúžil si to. Dorotka má strašné krče, vracia každých 10 minút, je zelená a ujúka od bolesti. No, výborne. A čo si zamaškrtila? Pokazenú tresku. Doma nemajú nič, čo by jej pomohlo. A nemocnicu odmieta. Typický sestričkovský syndrom. Ja neviem, čo myslíš, čo by jej pomohlo? Čierne uhlie, nie? Čierne uhlie môže byť a tekutiny v malých množstvách. Ale ak ideme za ňou, tak si švihnime. Lebo skrotenie zlej ženy treba vidieť od začiatku. Žigo, nehnevaj sa, ale ja by som sa nevedela sústrediť, keď sa Dorka takto zle cíti. Ale pokazený žalúdok ešte nikoho nezabil. A okrem toho si to tak trochu aj zaslúži. Za tie dnešné štiplavé reči. Aké štiplavé reči? A nič. Bola neskrotná ako každý druhý deň. No, vidíš, ani my nemáme čierne uhlie. No, urobíme to takto. Ty i hneď bež za ňou. Počkaj, ty nepôjdeš so mnou? A čo keď to bude niečo vážne? Ale samozrejme, prídem hneď po tebe. Keby sme tam vpálili obaja naraz, tak nás hneď odhalia. Vidíš, dobrý nápad, to ma nenapadlo. No, vieš čo, tak ja zoberiem čaj a ideme. Zastavím sa v ordinácii polieky a potom prídem. A tam zahráme takú scénku, akože ty si ma zalarmovala, hej? No, dobre. No vidíš, a budeme mať aj divadlo. Skrotenie zlej ženy čiernym uhlím. Čo? No. Tak poďme. Umývačka. Prosím, postavte sa. Vypočujete si rozsudok v mene Slovenskej republiky. Súd rozhodol, že dieťa bude v starostlivosti matky, ale otec dieťaťa sa s ním bude môcť stretávať viackrát týždenne podľa presnej dohody bez prítomnosti matky, tak v pracovné ako aj voľné dni. Súd ukladá rodičom povinnosť dohodnúť sa na presnom rozsahu a intervaloch stretávania a predložiť súdu jeho rozvrhnutie do 2 týždňov od vynesenia rozsudku. Pojednávanie sa skončilo. Dorotka, veď som ťa učila jedno teplé jedlo do žalúdka denne. Aha, a to možná bude ten problém. Teplá treska po záruke. No tak, nemali by sme ísť radšej do kúpeľne. Nie, tam už kľačala dobrú hodinu.
Ja som sa bál, že prechladne, tak som ju premiestnil sem. Prepačte mi toto. Láska, to je v pohode. Ja to beriem tak, že sme sa v našom vzťahu posunuli ďalej. Už som ťa videl bez make-upu, zvracať. Ide to dobrým smerom. Prosím vás, Igor, postavte na čaj. Priniesla som upokojujúci. Dorotka, to si mi nemohla povedať, že nemáš na nič iné ako na potraviny zlacnené pred zárukou. Veď si mi to mala povedať, aby som ti bola pomohla. No, keď ide o toto. Nie, mami, ja som na to není odkázaná. Ja som bola iba strašne naštvaná. Aha, no. Ja si pamätám, keď si sa prejedla sušeným pudingom. Vtedy ti Miro zakázal psa. A ty si ho spráskala 3 sáčky. Potom si mala zápchu. Zápcha bola super. Super. Všetko je super oproti tomuto. Tak prosím ťa, na to myslí, keď ťa na budúce naštve doktor. Teba naštval Žigo? Prečo? Ja som vás videla, mami. Ako ste sa boskávali. Mami. Aj keby ti nasľubovala hory doly, musíš to skončiť. Nesmieš mu veriť ani jediné slovo tomu klamárovi klamárskému. Celý čas ťa bodí za nos. Volala mi Violka, že tu máme nejakého pacienta a že či nemám čierne uhlie. A ja mám. Ty máš dneska nejaký vrhací deň. Musím si sadnúť. Čo je ti zle? Nie, len to potrebujem predýchať. Toto bola najhlúpejšia porážka, akú som kedy zažila. Úplná profesionálna blamáž. Keby ste mi o tom povedali, tak by všetko mohlo skončiť úplne inak. Dáši, ja sa ti naozaj ospravedlňujem, že som ťa profesionálne zničil, ale nemyslím si, že je vhodná doba, aby sme to rozoberali práve teraz. Ale tu nejde o mňa, ide o vás. Vy ste mali všetky šance vyhrať a zbaviť sa ho. Ale nijak váš advokát nemá základné informácie. Ja si myslím, že Eva je už aj tak v dosť zlom stave. Naozaj si myslíš, že je vhodné teraz pokračovať? Dáša má pravdu. Nechápem, že sme to mohli takto podceniť. Ale aké je my? Ty za nič nemôžeš. Ale áno, mala som vedieť, že to Robo nerobí len tak, že to použije. Ja som Laure sľúbila, že sa toto nestane. Čiže som taký blbec, tak tomu naletieť. Nie, ty si nič nevyčítaj. Dobre, teraz sa treba sústrediť na to, čo sa ešte dá spraviť. Ešte máme šancu zmeniť rozsudok? Môžeme sa odvolať? No to nie. Ale musíme urobiť taký harmonogram, aby sa Robo s Laurou stretával čo najmenej. A čakať, kým Robo neurobí nejakú chybu. Stačí, že poruší akékoľvek pravidlo a ten prípad znova otvoríme. Zatiaľ musíme čakať. Robíš? Ani neoceníš, že tentokrát som zazvonil? Alebo si čakala niekoho iného? Nie. Teraz možno hovoríš dokonca aj pravdu. Prečo by si toho svojho vitálneho deduška nevítala v takomto stave? Čo je to s tebou? Nejako sa zanedbávaš? Na čo si prišiel? Na kus rečí. Hádam, nie si chorá. Mal si mi zavolať alebo poslať správu. Priniesol by som ti aspoň pomaranče. Niečo na mňa lezie. Necítim sa dobre. Ani sa ti nečudujem. Žiť v takomto strese to dá zabrať však. Prosím ťa, nemohli by sme to tentokrát nechať tak? Nezdržím sa dlho. Chcem len s tebou prebrať ďalší postup. Dorka, takže
lekára pravdepodobne nepotrebuješ. Okamžite odíď, lebo ťa to bude mrzieť. Dorotka, počkaj, veď nám priniesol čierne uhlie. Nepoďakujeme sa aspoň. Nech si ho celé napchá do svojho klamárskeho žalúdka. Aj s tubou. A nech okamžite vypadne. A čím som si zaslúžil také milé a prívetivé slova? Všetko zlé, čo som si kedy o tebe myslela, je pravda. Si sukničkára, hnusný podvodník. Môže z vás niekto vysvetliť, o čo tu ide? Ja ti to môžem hneď vysvetliť. Jeden deň sa boskáva s tebou a druhý deň si dohovára rande s nejakou šťandou z internetu. No, počkaj. O akej slečne to Dorota hovorí, čo? Žigmund? No, to vám obom vysvetlím neskôr. Teraz prvá pomoc. Igor, dones pohár vody. A aj niečo silnejšie. Pre Violku, pre mňa a pre teba. Doky, a môže byť koniak? Môže. Čakám na vysvetlenie, Žigmund. No? A ja? Neláhneš si? Ak si chorá, mala by si ležať. Niečo ti porozprávam. Jednu krátku a poučnú rozprávočku. Z rozprávok som už vyrástla. Ale nehovor. Príbehy o princovi na bielom koni už ti nič nehovoria? Pre tých vecí naozaj sa necítim dobre. Žiaľ, táto rozprávka sa veci týka. A je naozaj veľmi, veľmi poučná. Je o hlúpej princeznej, ktorá sa rozhodla postaviť do cesty zlému čarodejníkovi a to nemala robiť. Ale neboj sa, nudiť sa rozhodne nebudeme. Ja som si to pripravil tak interaktívne. Aj so zvukovými ukážkami. Slavo, musíme sa spojiť. Prosím ťa, ak si sa do niečoho zapletom s touto, tak robíš veľkú chybu. Prosím ťa, ozvi sa mi, inak firme a tvojmu otcovi už nik nepomôže. Buď aspoň raz v živote chlap do šlaka. No? Čo mi k tomu povieš, princezná? Čo presne odo mňa chceš? Jolka, Dorotka. Slečna z internetu bol len zastierací manéver. Neexistuje a ani nikdy neexistovala. Mne si hovoril, že zastierací manéver bol spolužiak. Ale prosím ťa, vedia, som sa tešil ako malé dieťa. Ty si myslíš, že by mi Dorka uverila, keby som jej povedal, že idem za takým istým detkom, ako som ja? To si celý ty. Každú vec komplikuješ na 3-krát. Obidve nás oklamal, mami, čo to nevidíš? Nie, môžem za to ja. My sme mali dohodu, že ti o nás nepovie ani slovo. A to prečo? Lebo ja som sa bála, ako to príjmeš. Ďakujem vám veľmi pekne. A ja mám teraz kvôli tomu pokazený žalúdok. A kto vie, kedy zase budeš vyzerať normálne, prosím? A ty tiež sa do toho nestaraj. Dorotka, veď by si mala byť šťastná. Ty máš mňa, tvoja mamka má Dokyho. Náhodou sme super štvorka, nie? Aj pre teba, ty si Maro. Nechcem. Tak na vás. Nech vám to vydrží čo najdlhšie. Na zdravie. Dorka, ešte ti je stále zlé? Budem si pripieť na to, že ste zo mňa urobili debila. Čo od teba chcem? Iba maličkosť. Vrátiť naspäť prístupové kódy. Alebo kartu s tými novými. A čo sa stane, ak ti ju nedám? Tak potom asi zlý čarodejník nechá hlúpu princeznú zožrať hroznému drakovi. Alebo nejakej inej príšerke. Kľudne si môžeš vybrať. Bolí ma hlava. Ty predsa nie si až taká hlúpa. Na to, že ťa dostanem do podniku, tak na to zabudni. Stačilo, Ingrid. Už mám toho akurát dosť. A čo mi spravíš? Zničíš ma? Ponížiš ma pred Ivanom, alebo z matky svojho nenarodeného dieťaťa spravíš štetku? Nie. To nie. Tú kartu ti nikdy nedám. Nie? Nie.
sme neboli v divadle, tak nemohli by sme si zažiť nejaké vášne aj doma? Pôjdem a udám ťa. Ty si zabudla na jednu maličkosť. Ak skončím v base ja, tak sa tam my dvaja určite stretneme. S tým som vysporiadaná, Alex. A pokiaľ nebudeš mať môj súhlas na to, aby sa vysťahovala z republiky, bude to považované za únos. Je tak, pani advokátka? Ja som tvojej mame ubližil. Som hajzel, hovedo a idiot.